V programovom vyhlásení sa hovorí o tom, že vytvoríme podmienky pre výstavbu rodinných domov. Bolo tam číslo 150, toto číslo bolo prekročené, dokonca aj samo mesto sa podielalo na zasietení pozemkov a predaji pozemkov potom už zasietených pre 18 rodinných domov na Bielenisku, ale bolo to aj v rôznych iných častiach mesta. To, čo je najpozitívnejšie z môjho pohľadu, je tých 52 nových bytov, ktoré sme sa zaviazali, bolo tam číslo 50 a sme ho trošku prekročili. Ja som veľmi rád, že práve sa nám podarila bytovka na Zumberskej ulici, ale aj byty v Grinave, pretože mesto Pezinok vlastne poprvýkrát vo svojej histórii čerpalo zo štátneho fondu rozvoja bývania. Dostali sme 24 miliónov korún. Je to veľmi, veľmi povzbudzujúce aj do budúcnosti a nakoniec iste aj televízia o tom hovorila, že práve táto bytovka, prvá naša, dostala ocenenie aj v rámci celoslovenskej súťaže, čo je veľmi, veľmi príjemné. Dnes, k dnešnému dňu by sme potrebovali ďalších 150 bytov, pretože máme vyše 200 žiadostí, lebo mali sme 200 žiadostí, uspokojili sme 52, takže tých ďalších 150 nás čaká. Ministerstvo výstavby, nová vláda poukazuje na to, že ministerstvo výstavby bude práve podporovať malometrážne byty pre mladé rodiny, tzv. Štartujúce a potom pre seniorov, takže iste pripravujeme už budúce programové vyhlásenie a tam bude zakomponované tiež aj výstavba komunálnych bytov. Treba si uvedomiť, že v Pezinku od roku 89 až do vlastne minulého roku sa postavilo len 24 bytov, to je tá bytovka na Silvanovej ulici, nič viacej. My sme za 4 roky postavili 52, takže to považujem za pozitívne.